šéfe, tak už začníme. Nie, počkáme na Bobrovského. No! No, tu je Ferinko. Mladá žena. No, Bobrovský. Narco, normálne, že si na kušičko, normálne, že zavídim, hej? Zavídim na toto. Tak som sebe spomenul, že ja som zoznámil s mojou ženou, jak som ju požiadal ruku, hej? No. Som stal na stráži a teraz normálne ona ide, hej? A ja že, stoj, bo štrelím! A ona, nie, presne, že to som ja. Vydaš je za mne. Tá sme sa vžali. A potom už dal sa 3 roky, už ma len srala. Vidíš, mám, si ju tam radšej na mieste hneď zastreliť. Či? Teraz mi toto utoríš. Toto mi teraz utoríš. Píši kamarát, čo si mi predtým nezavolal? Vtedy, čo si mi nevolal? Prejdeme k práci. Za posledný týždeň sa nič mimoriadného neudialo.